Jo, zdravím vás ľudia pri novodnešnom videu a dneska si ideme zahrať Minecraft. Konečne vidíte cez OBS-ko. Máme super, že ideme cez OBS-ko a dneska vás privítam pri prvej časti sérii Minecraft Hardcore. Už som to hovoril v minulom diele, že hento bude nová proste tá séria, ale toto bude nová séria, takže poďme na to. Ideme napríklad, zabijeme si túto nejaké prasátko, chcípni, umri, more, no, hurá, jedno meso, že sa nehambíš. Dobre, tak, ideme si túto naťažiť drevo, jups, a konečne máte cez OBS-ko budú vychádzať časti takto z Minecraftu, z všelijaké ako z tejto hardcore časti budem si stavať dom, budem si robiť farmu a tak ďalej. Takže uvidíme, jak sa nám bude dariť. Dobre, toto máme zobraté a ešte si musíme naťažiť ďalšie drevo. Tak, naťažíme krásne. Ja si myslím, že v hardcore nezabijem draka. Ja som ešte sám nezabil draka ani v normálnom survivale a sorry, že to neviem povedať, ani v hardcore už vôbec. Tak uvidíme. Aha, loď. Yes, sir. Kamo, loď. Wow. On neviem, kde je tá česká. Dobre. Toto rýchlo poberiem. Mám. A rýchlo idem hore. Ne, no, teraz musím nejak rozmýšľať, ako vyjdem hore. Dobre. Yes, sir. Dobre, máme železo, 14 želiez a 3 zlatá. Toto, lazarit, či sa to volá. A ideme sám niekde, alebo túto rovno zostanem. Si spravím z tohto tieto dosky a rovno si spravíme crafting table a sticky. Tak, máme super. A teraz dáme takéto, toto a ja si nebudem hneď vyrábať veci z toho ironu, možno spravím, ale až keď budem mať dom, aby som ich mohol dať do česky, lebo ja si to nechcem, tu je nejaká jaskyňa. Aha, no, tak ja si to nechcem míňať a výškové husličky. Na mňa to skoro padlo, takže ja mám extrémne šťastie. Dobre, máme toto, si spravíme takto. Pec a rovno aj kamenný krompáč. Alebo ešte som si chcel spraviť motiku, či nie motiku, sekeru. Tak, lebo však na drevo toto krásne máme a ideme si... Mne sa zdá, že v tej lodi sú dve česky. Áno, sú tam dve česky. Jedna je tak ťažko. Aha, to je ona? To som bral. Nie, to je tá... to som dobre mám. Ja som hovoril, že tam sú dve česky, lebo no možno... Ja som to len možno... Kurník. Som vyhodil niečo a neveru mám. Chvála Bohu. Chvála Bohu, že sekeru mám. Lebo... Neviem, proste... Mohol by som si zase... Wow, toto je super, ale ako pekné, ale ja mám ten delfíny, tú vec delfíňu. Ak vás baví táto séria, tak dajte určite odber a like, aby sme mohli pokračovať, aby ste podporili sériu. Tu máme nejaké uhlie. Krásne. Super.
A dobre, teraz zoberieme, musím si dávať pozor, ja takto skákavam, tak si musím dávať pozor. Naťažíme uhlie, ja viem, že si môžem dať aj ako vypáliť to na dreve, ale však na čo? No keď tu máme uhlie, už som hladný ako vy v Minecrafte, tak si to musíme naťažiť. Keď táto séria bude mať 5 lajkov, tak budeme pokračovať ďalej v tejto sérii. Vo videách budeme pokračovať aj tak, ale v sérii tejto, ak to bude mať 5 lajkov, séria bude pokračovať. Ešte takto naťažíme krásne. Dobre, máme 33, ja už nebudem... Toto je ešte jedno. Nie, to nie je jedno. Je to jedno. Dobre. Ja idem na ten ostrovček, lebo sa mi páči. Kľúknik tu je tak dobre. Tu si budem chodívať proste ťažiť. Dobre, ja tu budem bývať na tomto ostrove a neviem, napríklad tu si spravíme takto, že pec a crafting table. A tu si dáme vypáliť toto jedno mäsko, ktoré nám nevystačí, ale prozretí. Dobre, takže prepáčte. Dobre, máme a teraz ideme si vytvoriť už iba pec takto. Máme krásne bam. Spravíme si dvojčesku. Takto. A dáme tam toto. Toto si dáme vypáliť. Papier, to je mapa. K pokladu, že? Hej, daj poď. Ona je ďaleko... Neviem, toto je ďaleko, vidíte, až tu. Tak to si nájdeme v ďalšej sérii. A v ďalšej sérii si aj postavíme dom. Lebo musím niekde bývať. A toto je z tejto série všetko. Dajte like, odber a uvidíme sa u ďalších mojich videí. Možno u ďalšej série. Čau.